Chválime ťa, nebeský Otče. Si dobrý Boh, Pane, a my ideme k Tebe, Pane. A my sa chceme pripraviť aj dnes, Pane, aby boli pripravení, keď Ty prídeš a si nás vezme k sebe, Pane. Ťa prosím, aby si nás aj teraz dal nám silu, dal nám múdrosti, Pane, aby si nás dotkol cez svoje slovo, aby si nás, Pane, naplnil svojimi dobrými vecami. A prosím ťa, aby sme boli schopní, Pane, bojovať dobrý boj viery na tomto svete. Amen. Prosím ťa, buď na milosti, do Tvojho ľudu, každého brata, každú sestru, Pane, ktorí sme tu, Pane, zhromaždení, aj tí, ktorí tu nie sú, Pane. Prosím ťa, buď milostivý, dotkni sa svojim duchom, svojou mocou, Otče. Dotkni sa aj teraz. Ďakujem. Ďakujem, že si aj teraz s nimi. Ďakujem, že Ty máš moc nad každým telom. A ťa chválim, že ty sa dotýkaš, Pane, že Ty si živý Boh. A ty dávaš nám živého ducha. A preto sa nebudeme lákať ani báť. A preto Ti budeme veriť, Pane. Pretože sme okúsili Tvojho svätého ducha. Okúsili sme, Pane, ten život Boží. To, čo nám On dáva, čo nám On prináša. Chválim ťa za Tvojho svätého ducha, ktorého si nám poslal, ktorého si nám dal z milosti. Chválim ťa, že nás On vedie. Že On nám dáva víťaziť. Že On nám dáva žiť život na Tvoju slávu. Chválim ťa za to, nebeský Otče. Ty si hoden chvály. Prosím ťa, aby si nás upevnil zakoreňou v láske. Prosím ťa, aby Tvoja láska nás ešte viac bola taká mocná, aby rástla v nás Tvoja láska. Prosím ťa, zmiluj sa, lebo svet ide do zlého, ide tá dole, Pane, ale my, Pane, my chceme rásť, Pane, ako palmy. My chceme rásť, Pane Išu, ako Tvoji služobníci, služobničky, ako Tvoji synovia a dcery. Chceme rásť, Pane, v Teba, vo všetkom Teba. Ťa prosím, pomôž nám byť v Tvojom slove v pravde a aby sme v láske vrástli v Teba, Ježiš, na Tvoju slávu, Otče. Skrze Pána Ježiša. Amen. Môžeme si otvoriť Evangelium podľa Jána, prvú kapitolu. Ja verím, že už poznáte tú prvú kapitolu aj od toho prvého, čo tam je hovorené, čo veľakrát sme tu aj hovorili, ale ja vám tam chcem hovoriť od 12. verša, vám to prečítam, až po ten 14. Takže Ján 1 a od 12. verša to prečítam. A prečítam to celé až po ten 18. Ale všetkým, ktorí ho prijali, dal právo a moc stať sa deťmi Božími, tým, ktorí veria v jeho meno, ktorý nie je z krvi, ani z vôle tela, ani z vôle muža, ale z Boha sú splodení. A on to slovo sa stalo telom a stánilo medzi nami a hľadeli sme na jeho slávu a slávu ako jednorodeného od Otca a bol plný milosti a pravdy. Ján svedčil o ňom a volal. Toto je ten, o ktorom som povedal. Ten, ktorý prichádza po mne, prevyšiel ma, pretože bol prvší než ja. A z jeho plnosti sme my všetci vzali, a to milosť za milosť. Lebo zákon je dajem skrze Mojžiša, milosť a pravda sa stala skrze Ježiša Krista. Boha nikto nikdy nevidel, ale jednorodený syn, ktorý je veľmi otcovom, on nám vysvetlil. Amen. Ja vám tam dneska chcem hovoriť o tom, že ten 12. verš, čo som čítal na začiatku, ale všetkým, ktorí ho prijali, dal právo a moc stať sa deťmi Božími. Ďakujem ti dať. Tým, ktorí veria vlastne v jeho meno. Tam je napísané v tom 12. verši, že tí, ktorí ho prijali, vlastne ktorí ho prijali všetko to, čo Ježiš hovorí, čo on robí, tak vlastne to prijali. A týmto, ktorí ho prijali, tak on dal právo a dal im moc stať sa deťmi Božími. Viete, a tým, ktorí veria v jeho meno. A to, že čo prijali, viete, tam myslím, že ktorí ho prijali, tak toto dalo právo a moc. To právo, viete, to je nie že nejaké právo, že to je nejaké slovo, to je to, že on ťa určil, alebo ťa ustanovil nad niečím. On ti dal právo, že ty máš volačo. A on sa na to určil. Nie, že ty sa sám určil, ale niekto iný, nejaká vrchnosť, nejaký iný, poviem to tak, také podobenstvo, nejaký iný človek, ktorý mal nejakú moc, on ťa určil na toto. Aby si ty išiel a tomto práve, ktorý ti dal on, že ty to môžeš vlastne robiť. A dokonca nie, že on toto právo, že ťa tak ustanú určil na toto, ale dokonca dal potom moc, čo znamená, že je schopnosť, alebo ty vieš, že to takto sa ľúbi tomu pánovi, ktorý ťa takto ustanovil. Neviem, že to vám dobre hovorím, ale ja to uverím, že takto je vlastne, že tá moc nie je len, že ja mám moc, to je schopnosť, že ty voláčo vieš, čo sa ľúbi Bohu, čo sa ľúbi Ježišovi Kristovi, to vieš.
A ty vieš, že tá moc, ktorú ti on dáva, že to je moc, ktorú má on. On ti nič iné nemôže dať, len to, čo on sám má. A Pán Ježiš sám hovorí, že mi dá všetká moc na nebi aj na zemi. A tak choďte a činte mi učeníkov a kreste mene Otca i Syna i Svätého Ducha a učte ich zachovať všetko, čokoľvek som vám ja prikázal. Tak hovorí Pán Ježiš. A teda, keď nám dáva Ježiš moc, tak on má moc na nebi i na zemi a tebe takú dáva moc, keď už toto ti takto dal, to znamená, že ty máš moc, schopnosť vlastne byť na tomto svete alebo žiť na tu, kým si ešte tu a vlastne bojovať dobrý boj viery. Alebo teda vlastne máš tú schopnosť vlastne víťaziť. Že ty neberieš niečo, čo ty zlyhávaš, ty prijímaš alebo berieš to, u teba sa to ráta, alebo to sa tak počíta, to sa ľúbi Bohu, keď ty víťaziš. Keď tú schopnosť, ty vieš, že tie schopnosti alebo tá schopnosť nie je od teba, to je z ducha. To je z tej milosti, ako tam potom čítame ďalej, to je tá milosť. Ty si toto prijal, to slovo, tam sa hovorí o tom, že už nie si spodený z tela, alebo z krvi, alebo z vole, neviem čoho, nejakého človeka, ale ty si z Boha spodený, to znamená z ducha. To znamená, že to nie je tvoja schopnosť, že ty zvíťazíš, alebo že ty máš to právo a tú moc sám od seba. Ty máš právo preto a tú moc, pretože ty si v duchu, ty si uveril ducha, ty si uveril niekoho, ktorého si ty nevidel. A ty si uveril to, čo pre teba urobil, že za teba zomrel, za mňa hriešníka, že išiel na kríž, že všetko ten tlak, že bol na ňom a proste stal zmrtvý na tretí deň a ťa ospravedlnil, vykúpil ťa z tej neprávosti, z tej nešlachetnosti, všetko to, čo si ty robil, akým si bol, to tvoje myslenie, tak on všetko to, on ťa z toho vytrhol, on ťa z toho zbavil, ťa z toho zlého. A namiesto tohoto, on ti dáva nový život a dá ti nie cudzí život, a dáva ti svoj život. On ti dáva svoj život, ten svätý, ten bezvadný, ten život plný lásky, radosti, pokoja, bohatstva, viete? Tak on ti ten takýto život ti on dá. Ten život, ktorý nezlyháva, ktorý sa nebojí, ten život, ktorý sa nestará o veci nejaké. On ten život, ktorý ti on dáva, on sa stará len o to, aj bol Otec oslavený. Aby sa Otcovi ľúbil, aby Otcovú vôľu vykonal. Ten život Ježiša, to myslenie Ježiša je takéto, ten duch, ktorého máme aj my, ty a ja, tak on sa len o toto stará. Aj o čokoľvek iné, ale to ti už Otec potom dáva. To už potom nie je tvojou vecou, to, čo ty všetko dostaneš. To je vecou už potom Otca, nie tvoja. Ale o čo sa máš ty starať, tak o to, aby si bol ty v tomto duchu, aby si prijal všetko, čo ti Ježiš dáva a to ti dáva to svoje prijatie, že on ťa prijíma. A ja pri tom, že ty si to nezaslúžil, si bol hriešný, že ty si zaslúžil smrť spolu so mnou, pretože sme mali skazený život, pokazený a išli sme dole, podobne ako Eva, dali sme sa zviesť od diabla a boli sme s ním, ale on tým, že on za teba dal svoj život, on ťa s tým vykúpil, alebo teda, keď stal smrť, on ťa zbavil toto zle. Ty keď tomu uveríš, keď veríš tomu, alebo teda keď to prijímaš, prijal si Ježiša Krista, tak to všetko ostatné je zničené pod tvojimi nohami. Ježiš to zbúral s tým, že ty veríš. Tak on mal moc, ty si tým tvojim prijatím vyhlásil to, že ty chceš tento život nový a ty si tým prijatím jeho vyhlásil za to, čo si žil ten starý život, že to je staré, že to je mŕtve, že to je pod tvojimi nohami. Ty si s tým tvojim rozhodnutím toto vlastne urobil. Vyhlásil si, že ty máš nový život a vyhlásil si zároveň to, že ten starý život je mŕtvy, je pod tvojimi nohami. A toto vlastne, keď ty si Božie dieťa, syn, dcéra, viete, že ktorý patria Bohu, tak ty máš právo, ty si ustanovený na to. Nie, že teba Boha to ustanoví, ty už si ustanovený. A ty už dokonca máš moc, to znamená, ako som povedal, schopnosť, aby si bojoval dobrý boj viery, aby si víťazil, aby si potom, to nie, aby si mal to právo a tú moc preto, aby si sa ľúbil človekovi, ale ty máš právo a moc preto, pretože Boh je s tebou. Boh, on chce byť stále s tebou, chce mať s tebou vzťah. Tak ako to mal za daných čias, keď bol ešte Noah, keď mu tam radil, spravil koráb a tieto veci, keď mu poradil. A Noah ho poslúchol, viete, a bol zachránený. A potom ďalej, ak ste čítali staré domov, tak Boh, keď bol toho poslúchol, tak neprišlo nič zlé, ale dobre vlastne prišlo na ľudí vlastne. Dokonca Abraham, viete, uveril vlastne Bohu a Boh mu to rátal za spravodlivosť, viete. A ja vám to preto hovorím, pretože Abraham, on nevedel, pretože Boh mu zaslúbil, že mu dá dediča, dá mu syna. A Abraham nikoho nevidel, videl tam iba nejakého možno syna, alebo neviem, synovca, alebo neviem koho, ale nemal syna, viete, zo seba, nemal s tou, sa volá Sára, tá jeho žena, viete, nemal s ňou vlastne dieťa.
Ale Abraham uveril. Viete, on uveril, on vedel, že Boh čo zasľúbil, tak to, že Boh má naozaj moc, skutočne živú moc na to, aby to aj naplnil to svoje slovo. Že on je taký mocný. A preto, viete, aj v tejto novej zmluve, Boh má takú istú moc ako tej starej, že Abraham teraz nemá len jedného syna, pretože Boh mu tom dal. Dal mu syna, viete, Izáka. A nie len jedného syna, viete, má, ale má mnohých synov. Viete, nie len tak, že jedného, pretože od ten Abraham, tam my na základe ten jeho môžeme, máme tak aj my vlastne akoby veriť. Tak ako on uveril Bohu, tak aj ty vlastne máš tak akoby veriť Bohu, alebo mu dôverovať, alebo teda veriť to, že Boh, ako tam Abraham, ako je tam písané, že ako on uveril Bohu a Bohu to dáta za spravodlivosť, tak aj tebe, keď to ty čítaš a veríš tomu teda, že Boh to takto naplnil za Abrahamu, tak aj ty, keď to čítaš o tom Abrahamovi, tak aj ty, keď uveríš, tak Boh ti to dáta za spravodlivosť. Konkrétne, keď som čítal toto Jána, tu nám to slovo, že všetkým, ktorí ho prijali a veríš tomu, Boh to dáta za spravodlivosť. A on tej svojej spravodlivosti ti toto dá. Dáva ti to právo, to ťa ustanovuje, pretože ty si bol čo urobil, ty si neho uveril, teda, alebo teda si to prijal a on ti toto dáva, právo a moc stať sa deťmi Božími, pretože ty veríš v jeho meno. Veríš v jeho meno aké? No to, že on je spravodlivý. Že on spravodlivý išiel za mňa nespravodlivého tam na ten kríž. Že to bola vojna, že Ježiš takto musel trpieť za mňa hriešnika, za mňa nespravodlivého, on spravodlivý, on svätý a že potom stal zmrtvý. Otec so skreslenou mocou. A tomu veríš. A preto preto ho chceš poslúchať, preto snažíš sa, aby ako on ti dáva príklad, ako on žil, že on odpúšťal hriechy, pretože ho miloval, mal v sebe lásku, pretože otec v ňom bol, otec v ňom prebýval, viete, a on bol ako napísané plný milosti a pravdy. A ty sa potom snažíš naplniť sa s tou milosťou a s tou pravdou. Pretože to slovo ti dáva silu, aby si ty, alebo ti dáva múdrosť, alebo ti teda dáva toho ducha, viete, to slovo ti proste prináša ten inakší svet, viete, ako žijeme my teraz. Ona ti niečo iné ukazuje, to slovo. To slovo to, ako Pán Ježiš hovorí, to je duch a je život. Svet ti nemôže dať, môže dať aj svet ducha a svet ti môže dať tiež nie život, ale smrť, ale tiež aj svet ti môže dať nejakého ducha. Lenže to nie je dobrý duch. To je duch, ktorý za sebou ťahá smrť, alebo ktorý je vlastne smrť. To je duch smrti. To ti svet môže tiež dať. Pretože vo svete je duch smrti, vo svete je všelijaký tí kadejakí duchovia. Vo svete sú. Svet ti toto môže dať. Ale svet ti nikdy nemôže dať to, aby si ti mal večný život. Alebo svet ti nemôže dať nikdy to, aby si ti rástol v láske. Aby si ti rástol v tom poznaní Boha. To ti svet nemá skadiaľ, pretože nič z tohoto, čo ma teraz hovorím, nie je zo sveta. Ale to je z neba, to nám bolo z neba donesené skrze Ježiša Krista. Toto táto pravda. To Ježiš nám priniesol tú pravdu z neba, nie zo sveta. On sa len na svete narodil, aby tebe ako ľudskému, tebe ako človeku, aby ti mohol toto povedať, svoj zachránený od svojich hriechov. Ale toto nie je zo zeme. Nič z tohoto, čo tu vlastne je písané. Ja vám to preto chcem vlastne hovoriť, aby nebol taký oklamaný, že my nemáme právo a moc na čeky. Ty máš, ako som povedal, ty si ustanovený na to, aby si činil vôľu Božiu, keď si prijal Ježiša, alebo teda keď ho chceš prijať, on ti dáva toto, on ti dáva to právo, že ťa ustanovuje, viete, za to dieťa, ustanovujete za toho syna, teda za tú dceru a dáva ti moc, schopnosť tomu a teraz bojujú dobrý boj viery. To znamená, že to, čo Ježiš učil, tak ty máš teraz bojovať za to, aby si to robil, aby si ho poslúchal, aby sa to z toho slovo naplnilo vlastne pri tebe. On ti dal na to schopnosť, dal na to svojho ducha. On ti dal tú svoju pravdu a dal ti tú svoju milosť. Ty si to prežil, keď ti odpustil tie hriechy. Preto sa stal synom a dcerou, pretože ty si niečo prežil. Ty si prežil tento, ty si prežil Boha. Boh je s tebou. A ty potom pachtíš, túžiš potom viac, aby bol s tebou Boh. Viac, nie len tam komórke, nie len tam tú chvíľku, že sú ti odpustené hriechy, viete, ale ty chceš rásť, ty chceš, aby sa stal mládencom a potom otcom. Ty chceš, aby si rásť, aby si dospel do spolu s Kristovou. Ty potom túžiš, pachtíš, ty sa to modlíš. Ty nechceš byť stále malý a chceš len stále, ja to poviem také podobenstvo, kakať a cikať do pampersky. Ty chceš z toho vyrásť, ty už chceš tú pampersku odhodiť a povedať, nie, ja už budem, ja viem, kde to mám robiť. A viem, kedy to mám robiť a kedy nemám to robiť. Viete, človek rozumný, dospelý, už vie, že nemôže odkedy cikať a kakať. Viete, on to vie, pretože jemu sa to zdá, že to bolo hlúpe, aká hanba.
keď ja dospelý človek, ja neviem, išiel by som po ulici, aby som začal cikať a kakať, čo to je, keď a takto vlastne, to je aj to v duchovnom našom stave alebo kresťanskom živote, že to je aj s tými hriechmi. Že keď zhreším, tak to je tak, ako som sa vycikal a vykakal v takom normálnom živote, takom, že akoby bez Ježiša. Viete, tak to je také isté. A preto je bolo dobre, keď si to tak uváži, alebo tak to dá, pochopí to vlastne, je mu to tak ukázané, dané. Viete, Boh ti to nejak niečo tam v tvojej hlave otvorí a tu zrazu uvidíš, že ale ja to musím takto robiť. Lebo ak to ja tak nerobím, tak potom prečo sa nazývam, že som naozaj že učeníkom Ježiša Krista, alebo Božím dieťaťom, synom, dcérou, alebo neviem čo. Pretože potom, keď ja toto hovorím a pritom tak nerobím, ale som opačný, tak potom je to tam, že robím hanbu Bohu a robím hanbu tam, kde ja chodím. To znamená do cirkvi, že robím, ako povedať, potupu alebo hanbu tomu, ktorého ja vyznávam a tam, kde ja chodím, tam robím hanbu alebo teda potupu, a čo tam robím a prinášam zlé. A preto je dobré, aby si to tak človek uvedomil, že ty máš prinášať Bohu chválu, máš proste robiť všetko preto, aby bol bohoslavený a zároveň tam, kde chodíš, aby tam tiež bola donesená tá sláva. Aby tam tiež bola donesená to, čím si ty, kým si ty, skrze toho ducha, aby to bolo tiež tam donesené. Čo tam za tá pravda, tá spravodlivosť, ten pokoj, tá láska, tá radosť, všetko to, čo môžu aj tí iní vidieť na tom tvojom živote a môžu ich to vzdelávať tom, aby alebo môžeš to pozbudiť v tom, aby viac nasledovali Pána, aby za ním takto išli, aby sa nezlakli, alebo teda aby sa báli, alebo mali bázeň pred tým, aby nerobili zle, aby sa nerobili podľa tela, ale podľa ducha, podľa Ježiša Krista by vlastne robili. Pretože svet bude vydávať útoky, viete, bude vydávať také, musíte sa proste bude nejako dotýkať nejakým spôsobom, len aby sa podriadil svetu. To znamená, ja neviem, keď máme poste, prv o tom poste, že keď máš post, tak ten svet bude vydávať také, je to že údery, alebo čo, proste taký útok, že aby sa najedol, pretože ty mu patríš, podľa tela mu patríš svetu. Niečo vám to dobre vysvetujem, ale ty proste podľa tela patríš svetu. Pán Ježiš tak hovorí, že neviem teraz, ako to presne Pán Ježiš povedal, alebo teda Boh tam, tomu Adamovi, že si proste praha do prachu sa navrátiš. Viete, to znamená na svete, to bolo na svete, viete. A teda aj ty, alebo toto telo teda, ono nejakým spôsobom patrí svetu. Je zo sveta proste. A ty, ako keď sa stal veriacím, tak ty si podľa Boha, tá tvoja duša už patrí Bohu. Ale zároveň si robí nárok na teba ten svet, to je útok, to je vojna, viete. Ale zároveň na tebe je rozhodnutie, že komu sa podriadiš, kde ako budeš rozmýšľať, alebo ako budeš žiť, aký boj budeš ty robiť, žiť, čo bude, ako ty budeš vyzerať v tom čase alebo v tej situácii. To je všetko len na tebe. Či sa podriadiš tomu telu, keď svet vydáva nejaký útok, alebo sa podriadiš Bohu, keď Boh ti hovorí, ale tak, ja, takto je napísané, takto ja hovorím, takto ja učím, takto znášali učeníci, takto budeš aj ty znášať. Lebo nie len ja znášam, nie len tamten znáša, všetci bratia si znášajú po svete. Viete, všetci majú nejaké útoky, všetci musia bojovať, viete, boje, zápasy majú kadejaké. Jeden má tak, druhý má tak, ale všetci musia bojovať len preto, viete, aj boli dokázaní, viete, aby bol bohoslavený. A zároveň, aby tí ďalší videli, že Boh v nich žije, že oni sú synmi, dcerami Božími. Viete, to, ten veriaci, alebo teda ty a ja, to nie je hociaké určenie alebo ustanovenie, že to právo, ktoré ti dal Boh. To je to, že ty si učen, ty patríš Bohu, ty máš byť príkladom pre tých ďalších, ty máš niečo, čo nemôžeš len tak, že a ja som dieťa, alebo teda som syn, dcera a ja si môžem žiť život, aký ja chcem, nie ako mi Boh hovorí. Ale Boh taký život tebe nedal, aby si mohol žiť, ako ty chceš. Preto hovorí, zober ten kríž, to znamená to, ako ty chceš, to, ako ty, aká je tá tvoja vola, to, ako si ty myslíš, proste ako ty. Čo by si ty chcel, to je ten kríž. A teraz urob ako ja chcem, ako ja hovorím. Ak teda chceš mňa nasledovať, ak teda mňa miluješ, ak teda chceš konať moju vôľu, tak vezmi ten kríž a poď a nasleduj. Viete. A teraz vidíš, keď nás to učí, tak je na mňa, na tebe, či to prelomíš, ten tlak, to znamená to, že keď svet toto od teba takto chce, vyžaduje, núti ťa dobre, najmä tomu, že do toho, aby si to vykonal, najedol sa, lebo ty chceš iný vôľu Božu, preto sa postíš. Keď už máme tie posty, tak to spomínam.
svete. Ale ty chceš urobiť vôľu Božiu, ty nechceš podľa sveta alebo teda podľa tela robiť. Ty chceš podľa Boha urobiť, pretože ty si to išiel do toho nie možno kvôli sebe, ale kvôli tomu, že ty sa tam modlíš a postíš preto, aby prišla záchrana, aby prišlo svetlo pre ľudí, aby dostali múdrosť od Boha. Dieťa, ty sa modlíš, ty sa postíš a ty chceš vynaložiť všetko, ako sa len dá úsilie na to, aby Boh videl tvoju túžbu, že ty veríš tomu, že keď Boh vidí snahu, jeho to poteší, jeho sa to dotkne toho srdca. A on potom vlastne bude mal čo robiť. Keď uvidíš, že tento môj syn alebo dcera sa postí a také úsilie má nie za seba, ale za tých iných, za tých, ktorí sú takí kadiaky a šeliaky, a on potom vlastne mal čo robí. To máte ako normálne, keď si predstavte syn, keď vás poprosí o niečo, najmä tomu o chlieb, tak mu dáte predsa ten chlieb synovi alebo teda ten dcer. Keď povie, otec, prosím si chlieb, tak mu s radosťou mu ho dáte, pretože to je veľmi dobré. Ale keby ten syn si pýtal, vieš čo, otec, daj mi nejakého hada, ktorý je jedovatý a daj ho prosím ťa, mi sa to ľúbi, viete, tak mu ho predsa nedáš, pretože ten had by ho uštípal, by ho zabil, viete. A takisto ten otec, náš otec nebeský, on vie, keď ty prosíš chlieb nie pre seba, ale pre tých iných, to znamená život. Život, že aby žili, aj mali, aby boli vytrhnutí z toho starého, aby boli vytrhnutí z temnoty, aby boli vytrhnutí z toho otroctva, aby boli slobodní. Tak to je pre Otca nebeského, keď to vidí na tebe, že ty si syn, tak on im to dá. On je tým dotknutý, on je veľmi šťastný, on je radosný. A on im to dá, on sa dotkne. Pre teba, že ty si veril Bohu, tak on urobí voľačo. Ale na tebe je teda na mne, že ako ty si poznáš Boha, ako ty neho veríš. Ako ty veľmi chceš rásť, ako chceš byť dneska jemu na jeho slavnému čest, ako chceš, aby bol otec, ten Boh, ten nebeský, na teba hrdý. Pretože on keď na teba hrdý, tak on robí to, že zahábi tvojho nepriateľa. On zahábi dokonca ešte aj svet pre tebou. On zahábi všetkých pre tebou. Len aj bol on oslavený, alebo ukazovaný, alebo ukázané to sveto, ktoré je v tebe. Aby bol ukázaná tá pravda, to, že Ježiš je pravda. Viete, preto to vlastne hovorím, pretože sú aj také prípady, kedy tí nepriatelia víťazia nad nami, ako keby. Alebo sú, že ľudia, keby víťazia, povedia, aspoň som tak počul, že a ty mi voláš, čo hovoríš, tých, ktorí tiež nadávaš, preklínaš, alebo ktorí máš takéto žiadosti a naplňaš ich, alebo robíš toto, a ty mi nájdeš učiť, ty mi voláš, čo hovoríš o Ježišovi, čo si možno ešte horší ako ja, alebo ešte horší život máš ako mami. Viete. A potom ten kresťan alebo čo, tam musí, viete, proste je zahambený, viete, a dá to možno dole hlavu, možno ho to urazí, možno ho to zabolí, možno sa háda, viete, alebo už čokoľvek robí, ale proste je tam prehra. Viete, je tam, že nie, že tam bol bohoslavený, nie je tam také víťazstvo, ale je tam taká prehra. A ten kresťan je potom taký zranený. A potom, viete, ide s takým, možno ide s Ježišom, pretože sa bojí, že príde o svoj život alebo tak, viete, ide možno za Ježišom, ale nie ide s takým nadšením, takým odhodaním, že ja idem a proste, keď má nejaké prekážky alebo čo, on to s tou láskou, ktorá nie je, že je taká, ako to povedať, obmedzená, on ide, pretože vie, kým je Boh, on nemá prehrysť, on ide, lebo vie, že je víťaz a on mi dal toto, takéhoto ducha mi dal, s takýmto duchom on ma vedie, s takýmto duchom. A tento človek vlastne neprehráva, alebo teda nezlyháva, alebo nie je zahambený. Sa mi dá, že aj v Žalmoch je napísané, že teda keď ty veríš Ježiša Krista, alebo teda Boha, alebo robíš podľa jeho ustanovení, podľa jeho slova, tak nebudeš zahambený. Nie, sa mi dá, že to je v Žalmoch, alebo prísloviach napísané. A ja vám to len preto hovorím, nie sa hovoriť svedectvá, viete, ale podľa seba to ja vlastne niečo tak funguje. Viem, že keď som sa držal Ježišovho slova, a keď to bolo pre mňa veľmi ťažké, že som do toho možno išiel prvýkrát, ale som vedel, Pane, že ja do toho idem prvýkrát, ale ty vidíš môj srdce, že aj teda ma to bolí, pícha. A vidíš, ako tá je tá situácia, tie okolnosti, tí ľudia, ako útočí, ako ma chcú zničiť, niekedy aj zabiť. Ale pomôž, že ja som teraz stál na tom slove. A niekedy, viete, niekedy sa stalo to, že bolo také ťažké na mňa, že som nemohol nič iné urobiť, len sa tak možno tak hodiť na zem a iba len tak sa skloniť a sústrediť sa na Pána, že aj na toho slovo. A potom to prešlo a ja som zrazu videl, že sa postavil, som zvíťazil, že som neurobil podľa tela, že telo by chcelo a teraz mu vynadať, ako si to dovoluje ťa takto urážať, alebo toto ti povedať, alebo to takto ti urobiť, viete. Ale to telo, viete, keď akoby zistilo, že prehralo, alebo teda, že nemalo moc na tým, čo Ježiš hovoril, že nemalo moc to vlastne to telo.
Ale boli určité situácie, keď som to nevedel. Prišiel na mňa tlak, niekto mi nadával a ja som hneď podľa toho tela, ako mi ten taký ten put, ja som si tak vypadal, teraz už to tak nie je, ale predtým som sa tak porovnával s mojim psom. Viete, už som to hovoril, to svedectvo, to mojho psa, že bol taký agresívny a tak. A veľa, keď ma toto už učil, viete, že keď ma Vlado nadával, aby som ja nenadával, tam si pripadal ako ten môj pes, tá moja fen. Viete, že keď Vlado čo urobil, iba sa tak mykol, ona hneď zautočila. A ja som tiež, ja som ako ten psík, ako tá moja fenka. Ona má tiež takýto put a ja mám také pudy. Vlado na mňa tak ako pri Vlado mi Vlado povie a ja hneď útočím, hneď cerím zuby a už hneď zožať vlastne, že ich ide. A potom vlastne prišiel čas, keď sa to modlil, plakal a kričal k Bohu a Boh dal takú milosť mi, že to prestalo. Viete, že som mohol prísť do takej situácii, keď som mohol urobiť podľa neho. Viete. A potom prišla situácia, kedy boli zahambení tí moji nepriatelia. A mňa Boh vlastne akoby povýšil. Že som mohol mať pokoj. Viete, som mohol mať čistotu v srdci. Ja som to vnímal, že taká čistota, že tam je tá Božia prítomnosť, Božia láska. Že tam je ten duch jem. Že to víťazstvo mi prichádza len tak, že ja som nejaký, ako to povedať, silný, schopný, alebo neviem aký, ale že to duch, tá milosť, že prišla. Že Boh videl moje srdce, videl tú moju poníženosť, to, aký som nula. A potom on prišiel ako jednička. Viete, on prišiel ako víťaz, ako ten, ktorý prišiel pozdvihnúť, uzdraviť človeka a urobiť ho víťazom, urobiť ho šťastným, urobiť ho pripravený na to, aby keď ten človek dozvestuje na tejto zemi to, čo má, tak potom aj bol pripravený ten človek vlastne a zotrval v tom aj bol potom vlastne pripravený vlastne byť s ním, s Bohom, na veky, vlastne do večnosti, tam na tom jeho trón, ako jenom sa nie je zjavený ja. Ja na to preto vlastne hovorím, pretože viete, také ťažké, aj Božie slovo nás učí, že čím viac je ten príchod Ježiša Krista, viete, tak nie len jeho príchod je bližšie, ale aj ten zlý, alebo teda svet bude robiť všetko preto, aby tá tvoja láska, ak máme nejakú lásku, aby ochladla, alebo teda, aby si nebol tej milosti, aby si nemal to srdce také tiché, pokojné, aby si to proste nemal, aby si mal také srdce také, že ako tebe, tak aj ty im, viete, a ty, ako tebe zlý, tak aj ty vlastne odplatíš tiež vlastne zlý. A to urobíš len preto, pretože sa neučíš od Ježiša Krista. Nie je on pre teba dôležitý, alebo on nemá pre teba nejakú takú veľkú hodnotu, že on je tvoj život, on je tvoj vzor, ty z neho nadšený. Ty vieš, že kto je on Ježiš. Ty vieš, že on nikdy neprehral. Ty vieš, on, že všetko, čo on urobil, tak bolo preto, aby som ja mohol žiť. Aby som ja mal bázeň pred ním. Ako syn pred otcom musí mať bázeň, musí mať určitý rešpekt, aby ten syn nerobil to, čo sa mu zachce. Viete, syn, keď má rešpekt pred tým otcom, tak si robí, čo chce, viete, proste kade čo možno. Ale on musí mať bázeň, musí mať určitý rešpekt a musí si uvedomiť, že on je syn a tu je otec, tu je niekto, od ktorého sa mám ja učiť, viete. A musí mať príklad z toho otca. A on to preto vlastne hovorí, pretože, čo aj staré zmluvy napísané, to všetko len preto, aby si tým to mal akoby za príklad, alebo za výstražný príklad, že vydávaj si pozor, alebo teda rompovača so sebou. Viete, to je príklad výstražný pre nás, alebo teda, aby si, keď to ty čítaš, tam máš tomu rozumieť tak, že ďaká Ježišovi, ktorý ti dáva víťazstvo nad tým všetkým, že ty už nemusíš blúdiť, ako tam Izraelci na tej púšti, viete, keď neverili Bohu, keď sa búrili voči nemu a stále Bohu to bolo to červené more. Ja som tak dávnejšie rozmýšľal, čo by som dal ja za to, aby som videl také, viete, že by sa odhlo predo mnou to červené more. A ja by som videl tú, neviem, či to viete predstaviť, viete, to more, tak vedľa mňa tie vody, viete, a ja tak idem cez tú suchú zem a vlastne prejdem. A potom ešte uvidím, že ako tí nepriatelia moji, ako to všetko zavalí a vlastne to zničí, vlastne to zabije. A že taká záchrana, ako by odbol, také zastanie sa, viete. To muselo byť riadny dotyk vlastne pre mňa, ale aj tento dotyk, to, ako sa ich Boh dotkol, ja viem, že sa to Boh dotkol, pretože mňa sa to veľmi dotklo a to som len čítal, viete, takže ich sa to muselo nejako násobne dotknúť, keď toto vlastne Boh urobil. Ale im to nepomohlo. Na tej púšti, no tam bolo slnko, no tam bolo neviem aké počasie, viete, ale oni na to zabudli, viete, zabudli na to, aký je mocný Boh, akú on má moc, nie len nad vodami, nie len nad sušinou, že tam bolo sucho možno,
a nie na predičí. Zabudí, akú vlastne má moc, že on ničí nepriateľov. Nie len takýchto telesných, ako ich tam chceli zabiť, viete, že oni tam potom, tá voda ich tam zahrnula a proste boli zničení, ale že aj ten nepriateľ, viete, oni mali vidieť toho nepriateľa, že ich vlastne telo ich nepriateľ, viete. Oni nevideli, že oni s tým, že oni chceli jesť a piť, takže môžu, že toto ich vlastne stavia proti Bohu, že mu neveria, viete, že čo to tam robí. Ja to tak preto hovorím, pretože ja to vidím sebe na tom poste, keď som išiel príklad do postov, ja som tam zistil, že ako som ja hovoril, že Pane Ježišu, milujem ťa, alebo že ja chcem proste robiť voľačo podľa teba, alebo že robím voľačo, tak tam som zistil v tom poste, že ja nič nerobím, že ja som proste nula, že nič z toho, čo ja som hovoril, tak ja nie som. A preto sa potom rozhodol, nebudem to tak vlastne hovoriť, ale že posty sú dobré, nebudem hovoriť vlastne také konkrétne veci, ale že posty sú dobré, viete. A preto vlastne ja vám to chcem len ukázať to, že aj v tom poste tam je ukázané voľačo, že na čo ti záleží, na tom svojom tele, alebo ti záleží na tom, čo je napísané podľa Boha, to jeho slovo. Alebo teda spoznal si to jeho slovo, že ono, že sa stalo telom, uveril si tomu, že sa stalo telom a že hľadí na jeho slávu, tí učeníci tam, čo čítame tie ich listy a že oni potom boli prevádzani s Ježišom Kristom a dokonca potom, že tam išiel Ježiš na ten kríž, že tam zomrel, že tam ho ponížili a že potom na tretí deň stal z mŕtvych. A keď tomu veríš, tak potom Boh, on sa ťa dotkne. Ale on chce jedno potom, aby si tom potom rástol v tom dotyku jeho, alebo tom s tým slovom, ktorým sa ťa dotknul, on chce, aby to rástol v tebe, aby to rástlo, tá moc jeho, tá vláda jeho. Pretože keď to tebe nerastie, keď si možno pamätáš, čo bolo pred niekoľkými rokmi, ten dotyk a nemáš to dneska, teraz, to nie je dobre. Je to, Boh ti to chce ukázať, že tá tvoja láska, ochladla. Ona už nemá tú moc, ako mohla vtedy, keď si pohodnou dotknutý. Ona už nemá tú silu obstáť, nemá silu stáť na slove Ježiša Krista. Lebo keď ty stojíš na tom slove, keď ty voľačo robíš podľa slova, to preto robíš preto, a preto teda obstojíš, pretože si v láske, si v Bohu. Preto obstojíš, preto zvíťazíš, pretože si v Bohu. Ty si v tej láske. A preto je vlastne ti to pozbudiť, viete, že ten, ktorý je v láske, človek alebo učeník, ktorý je v láske, tak je v Bohu. A keď je s Bohom ten človek, keď je láska, tak je v Bohu, a ten človek, ktorý je v Bohu, tak nemôže prehrať. Viete, nemôže zlyhať, nemôže byť Boh zahambený situáciami, nemôže byť zahambený on tom tlaku, keď nejaký tlak na toho človeka, Boh tam nie je zahambený, Boh tam je vždycky oslavený, vždycky Boh urobí to, že ten človek iný vlastne urobí to, že uvidí, že ty si syn, alebo že si dcera a v konečnom dôsledku, alebo teda vždycky na konci bude tak, že Boh bude oslavený, že uvidí tam ten človek vlastne, že Boh, že tam zasiahol. Vlastne pre teba, alebo na to, aby Boh dokázal, že ty patríš jemu, tak vlastne je bola, čo Boh urobil. Aspoň ja som to tak vlastne mal, viete, keď som mal taký tlak, viete, na sebe a ja som sa cítil nevinný, viete, z ničoho nič, nebym hovoril konkrétne situácie, alebo konkrétne slova, viete, ale proste som sa cítil nevinný a nikto ma obvinil z niečo, čo som ani nevedel, čo to je, alebo teda, že čo sa o mne hovorí, viete, ja som predstav, že pracujete, ste v práci a nikto vás obviní z niečoho, čo by ste nikdy neurobili, viete. A taká vina akoby, sa vás akoby chce zničiť, alebo teda chce prísť na vás a chce vás obalamutiť, aby ste sa cítili vinným, alebo aby ste boli, ja neviem, smutku, alebo niečokoľvek, viete. A teraz prichádzajú také útoky na mňa, že vidíš, a to proste také útoky, a teraz rozmýšľaj zle. Že tá osoba nemyslí na to, že ty takto a takto pracuješ a že ty sa tak usiluješ o to, aby si bol svetý v tomto. A že na to nevidí, ako ty zápasíš, ako ty postiš. A takéto myšlienky, viete, mi prichádzali, že akoby tá osoba to nevidela. Že to nevidíš, ako ja pracujem, že tá moja práca, že ona nie je preto, lebo ja sa chcem ľúbiť človekovi, ale môjmu Bohu. A ako si to môže myslieť o mne takéto veci, tá osoba, ktorá tak obvinuje, viete. A ja som, také myšlienky prichádzali, také telesné, že a teraz sa obrám. Obhaj sa, že ty si takýto, čo ti on tento alebo táto hovorí, ako ťa obviňujú, urobovačo, že s týmto, a že hanbu budeš mať, neviem čo všetko možno. A teraz som sa tak
som sa tak upriamo na pána Šmita, čo on urobil, keď na ňo žalovali, viete, kadejaké, že on toto povedal a toto takto urobil a toto núti ľudí a neviem, kade čo možné, viete. A pán Iš tiež bol zaplený, ústa mal a bol ticho. Až tak bol ticho, že sa začala tá vrchnosť, ten piláčik, kto to bol, viete, začal čudovať. Prečo je on ticho? Prečo on nič nehovorí? Prečo sa neobhajuje? Prečo nehovorí, čo si myslí o tej veci, viete? A pán Iš bol ticho. A tak pán mi dal tam asi cez svojho ducha, cez to slovo, že a tak si vo mne, tak aj ty buď ticho, čo sa ideš ty teraz obhajovať? Ja ťa budem obhajovať, ja som obhajca, ja som tvoj záchranca, ja som ten, ktorý ťa vytrhujem zo zlého. Pozri sa, ako som ťa vytrhol tam, vytrhol som ťa tam, vytrhol som ťa tam, vytrhnem ťa aj teraz. Čo sa bojíš, čoho sa ty bojíš? Čoho sa ty trasieš, že byš ma hambu, alebo že mňa, že zahambíš, alebo čo? Ja som vždycky oslavený a budem oslavený. Na veky. A preto som to nehal na ňom, trvalo to dosť dlho, viete. Ale potom Boh urobil také veci, že v konečnom dôsledku, alebo nakoniec, bol on oslavený. Zistila sa moja nevina, viete, bolo očistené to, že som nič neurobil, nič som nespáchal, nedopustil sa hriechu, alebo nejakej viny, alebo už, ako to povedať, nejakej poslušnosti, že som bol poslušný, viete, tak sa to zistilo, viete, a tá osoba, viete, ako to povedať, vzdala chválu Bohu. Tak to poviem. A začala viac mi prejavovať akoby takú dôveru, že mi viac vlastne začala dôverovať tá osoba. Viete, čokoľvek som ja hovoril od toho dňa, áno, dobre, ja ti verím, áno. Viete, ale od toho dňa, keď som sa neobhajil ja sám, tak akoby taká dôvera, ako z jej strany, z toho človeka, taká akoby taká, že viera tomu, že to naozaj je takto, ako to ty hovoríš, nejako, ako mne to vlastne prichádza z inokade, nejaké myšlienky, alebo nejaké správy z inokade, viete. A ja vám to preto vlastne hovorím, pretože nielen mňa sa Boh zastal, viete, ale vždycky sa Boh zastane tých, ktorí sa ho držia, ktorí sú verní, ktorí sú v tej láske. A preto sú v láske, pretože činia jeho prikázania, robia podľa neho, podľa toho slova, sú mu poslušný mysľou, sú mu poslušným srdcom a robia všetko preto, aj bol bohoslavený. Neviem ako vy, ale ja som nemal som otcovskú ruku od malička, viete. Ale ja som vždy mal také myšlienky, že čo by som dal za to, keď môj otec prišiel do školy, viete, aby som mal takú ochranu, viete, takú, ako to povedal, taký, že by som sa mohol chváliť, viete, že s otcom. A keď som bol aj v škole, ale viete, tak sú také myšlienky vlastne mať chodil tých otcov, viete, jeden otec policajt, druhý otec taký, tretí otec taký, viete, taký svalnatý a kadečo. A viete, na rodičovskom, keď vlastne bolo škole rodičovské. A za mňa tam prišla vlastne matka, viete, že žena. Neprišiel tam nejaký, viete, taký svalnač alebo niekto taký mocný. Ale potom, ja to preto iba hovorím, pretože potom určite tieto časy, ktoré som vlastne prežíval, tak bolo pre mňa veľmi na dobré, pretože som pochopil to, že čo som tedy nemal, tak vlastne Boh mi to teraz dá. Viete, všetko to, že už teraz nemusím nič obhajovať ja sám, alebo je to niečo sám. Viete, teraz on ma, nie že čaká na mňa, viete, Boh, on ide, predíde ma a ja môžem prísť tam, kde on už on bol dan, viete. A ja viem, že on tam už bol a ja tam len prídem, viete, a ja neviem, a príde víťazstvo, ja ani o tom neviem. Viete, to len také, že je to víťazstvo. Viete, a ty si zrazu taký, s takou radosťou naplnený, pretože tam už bol Boh pre tebou a ty vieš, že tvoj Boh, že je takýto dobrý v tebe, že tá jeho dobrota ťa vedie k tomu, aby si bol viacej s ním a držal sa ho. Zubami, nechtami, srdcom, všetkým, ako to ide, tak by sa ho držal. A aby si túžil po ňom, si bol s ním. Pretože ty vieš, vidíš ho, ty ho nie tak ho vidíš tak akoby telesne, takým telesným zrakom, ale ty ho vidíš tým duchovným zrakom. Ty ho tým duchovným vidíš, že ako ťa predchádza, aké veci robí a čo sa mu nerobí, čo on nerobí. Ty to vieš, ty to poznáš. A preto ty sa snažíš, keďže si v tom slove, tak sa snažíš robiť všetko preto, aby si stál na tom slove, aby sa ti Boh tak bol vlastne takto spoznať, aby ťa mohol predchádzať, aby ťa mohol postaviť na tú skalu, na to svoje slovo, aby si mohol ty rásť v víťazstvách, aby si mohol rásť v tej láske. Pretože ty, keď nie si vo víťazstvách, ani si stavaný, takže príde víťazstvo a zase znovu víťazstvo a znovu víťazstvo, ale tam príde zlyhanie, alebo teda zranenie a ďalšie zranenie a ďalšie zranenie, tak tvoje srdce bude také smutné, také nedotknuté, nepriaté, že ty sa kedykoľvek zdáš Ježiša Krista. Teba rýchlo hocikto obalamutí o Ježiša Krista.
teba rýchlo odzik do presvedčí, že vieš čo, na čo tomu veríš, aký máš život. A pomohol ti tam Ježiš? Nepomohol ti tam Ježiš. Ja iba teraz vymýšľam, ale tak to môže byť. Mne to tak vlastne hovoril. Viete, som sa tak snažil sa nejakým spôsobom žiť. A to prišli ľudia, vyučení, neviem, či poznáte takú, neviem, čo je cirka, alebo ako sa berú, tí jehovisti, viete, ale čo by tam hovoriť, na toho Ježiša, za ktorého som ja išiel, som ho viacej spoznal, viete, som chodil do Prešova, tam sa učiť, také školy, a tam ma stretávali väčšinou, viacejkrát som sa s nimi stretol, také ženy, viete, a ženy, neviem, či viete o tom, tak ženy sú veľmi také, oni radi hovoria, viete, sa rozprávajú, viete, a oni keď začnú hovoriť ešte s mužom, tak oni, aspoň čo som ja tak zisťoval, to oni riadne vedia tak vykecať, alebo teda majú také myslenie, alebo také srdce, ak teda nemajú Pána Ježiša Krista a nie sú sveté podľa toho, ako sa tu Ježišovi ľúbi, viete, tak rýchlo ťa obalanúť, alebo rýchlo ťa oklamú s tými svojimi vlastne slovami. Viete, a tie ženy, jedna bola taká chudšia, jedna bola taká chudšia, taká normálna, taká mladšia žena, a druhá bola taká staršia, taká pribratejšia, a jedna hovorila, a druhá bola, čo hovorila, viete, a to bolo už večer, viete, a nás bola tma, a ja som tam išiel učiť od Ježišovi, viete, pretože mňa Ježiš zachránil, preto som mňa uveril, pretože ma zachránil, a ukázal mi, ako má moc on, že kým je on mi ukázal, viete, a teraz nejaké ženy mi tam idú prekrútiť tú moju hlavu, alebo to učenie, a chcú mi tam ukázať to, že Ježiš není vlastne Boží syn, alebo že není od Boha, alebo takéto bolo, čo mi tam vlastne hovorili. Na čo som sa ja hneď modlil, že Pane, zober to, ja toho nechcem ani si pamätať, čo mi o nich hovorí. Nech som sa tak akoby k nemu ako vinu. A potom ďalšíkrát som ich stretol. Ďalšíkrát vlastne som im hovoril, viete čo, že ale ja verím Ježiša Krista, že on je syn Boží, že on je Boh zjavený v tele. A prečo mi tak hovoríte, že Ježiš není syn Boží, že on je obyčajný syn a že v ňom otec nebol a proste takéto vlastne hovorili mi vlastne také slova. A že aby som si nepokazil život vlastne s tým, že ja verím niečomu, čo tak vlastne nie je. A takéto vlastne hovorili mi také slova, knižky mi tam ukazovali kradiate. A už keď tam videl, že tam, že Ježiš tam není ukázaný, že on je záchranca a ten slávny, až tam je nejaké iné veci, tak som to ja nechcel, neprijal som to, viete. A ja vám to preto vlastne hovorím, iba som vám dal taký, ako keby také podobenstvo, alebo preto toho svedstva, alebo ako chcete, že ma chceli obalanúť, aby som nemal túto vieru Ježiša Krista. Aby som nemal vieru takú, ktorá chce napredovať, alebo ísť hore, ísť k nemu, byť s ním a učiť sa od neho, viete. A diabol, keď čo uvidíš vždy na tom tvojom učení, že ty správne napreduješ, správne ideš za ním, on bude robiť všetko preto, aby sa obalanútil, aby za teba. On proste zaútočí len preto, aby vyskúšal, alebo teda, aby si aj dokonca ty zistil, že teda, ako si ty na tom. Či tá tvoja viera je taká dočasná a včas toho súženia padne, odpadá, alebo sa vzdialuje od Boha, vzdialuje od toho jeho syna Ježiša Krista. Alebo teda tá viera je tvoja pevná, je taká, že čím viacej útokov, čím viacej úderov oni do teba, tak tým viacej ty utekáš za Bohom. On je ako to len tvoj úkryt. Že niekto, keď ťa Boha to chce zabiť, tak prečo tam nestojíš, tak ideš a utekáš do bezpečia, do úkrytu. A takisto je sa aj s Ježišom. Boha to ťa chce zničiť, zabiť, tak utekáš k nemu. Neutekáš, ja neviem, pod stôl, alebo neviem kde. Utekáš tam, kde máš kľud, kde ti tam nikto nebude zavádzať, viete, ale tam sa skloníš, tam padneš na kolená a tam vlastne sa sústredíš, alebo teda si s Bohom, stretneš sa s Bohom, očakávaš na Boha. Viete, a stretneš sa s ním, ja verím tomu, sa s ním stretneš v tej komórke, pretože keď ty prichádzaš s tou vierou do tej komórky, vierou takou, že ty sa tam chceš stretnúť, túžiš potom stretnúť, vidieť Boha, vidieť to, kým je On, čím je On, chceš spoznať tú lásku, tú jeho srdce, tú jeho moc, chceš ho počuť, chceš všetko mať, čo má On, chceš s ním stretnúť a veľmi potom túžiš a nie si také viere, že keď tam si tej komórke a Boh sa ma nedotýka, ja idem a nevadí, som sa pomodlil a nič sa nestalo, tak odchádzam. Ale vôbec nie, ty si tam trpezlivý, ty tam zápasíš, tam tie, ako to povedať, peste tam riadne tískaš, vyznávaš to slovo, ako sa ti len dá. Čo, ty vieš, že Bohu sa robí to, keď máš to slovo v sebe, keď ho zachovávaš,
A tak preto tam vyznáš v tej komorke to slovo. Ukážeš to, že toto sú tie perly, toto sú tie drahocenné veci, ktoré sa Bohu ľúbia, ktoré musí aj Boh priznať. Preto to vyznáš. A skôr či neskôr Boh príde, on sa ti dá spoznať, on sa ťa dotkne. Alebo teda on ti zjaví to, kým je on. On tam príde svojou prídlou, svojou vládou, tam vlastne príde. On, ktorý má trón na nebesiach, viete, tak on príde tam k tebe, tam do bytu alebo neviem, kde budeš, tak tam príde a tam bude ten jeho trón, tam, kde budeš ty. Ja to tak, neprepáčam, to tak hovorím, ale ja to tak vlastne mám komórke. Pre mňa, keby on tam býval so mnou, viete, ja nerád odchádzam z tej komórky, pretože ja som ako keby som tam bol, ešte žijem, ale ako keby som tam už bol s ním, už ako keby v nebi. Ja potom ale sa len pozriem na to telo a vidím, Pane, no zase musím čakať. A zase musím toto urobiť. A zase musím tam tie veci naplniť. A toto a toto. A zase tie boje. Zase tie tváky. Viete. A že o čo prichádza človek, keď vlastne musí voľačo robiť na tomto svete. Alebo teda, keď robí voľačo. A ja vám to len preto hovorím. Môžeme si otvoriť zjavenie Jána. Sám tady vám, čo vám chcem ukázať. 3. kapitola a od 14. verša vám to prečítam. A anjelovi zboru Laodičanov napíš. Toto hovorí Amen, ten verný a pravdivý svedok. Počiatok stvorenia Božieho. Znám tvoje skutky, že nie si ani studený, ani horúci. Bár by si bol studený, alebo horúci. Takže si vlažný, ani studený, ani horúci, vyplním to svojich úst, lebo hovoríš, som bohatý a zbohatnul som. A nepotrebujem nikomu. A nevieš si ty biedný i mizerný na polutovanie, i chudobný, i slepý, i nahý. Radím ti, aby si si kúpil odo mňa zlata prečisteného v ohni, aby si zbohatol. A biele rúcho, aby sa neukázala hanba tvoje nahoty. A kolírium pomáha svoje oči, aby si videl. Ja všetkých, ktorých milujem, karhám a otcovský trestem. Rozhodni sa tedy a učím pokánie. Hlas stojím pri dveriach a kletám. Keby niekto počul môj hlas a otvoril by dvere, vôjdem k nemu a budem večeriať s ním a on so mnou. Tomu, kto víťazí, dám sedieť so sebou na svojom tróne, ako som ja zvíťazil a sedím so svojím otcom na jeho tróne. To má uši, nech počuje, čo duch hovorí s Bohom. Amen. Takže tu nám je napísané, že je bavíš vás, alebo teda Boh, duch ti radí voláčo, aby si kúpil vlastne od neho zlatá prečistená ohňa. Viete? A dokonca tam hovorí, aby si vlastne obliekol vlastne to biele rúcho. A on ti to radí, toto všetko sme tam teraz vlastne čítať, on ti to radí voláčo. A to nie je nič ľahké, to je veľmi ťažké, to je zápas, to je boj, o ktorom sa vám snažím dneska hovoriť, že to je ten zápas, to tie útoky všelijaké. Ale ty, keď si v láske, tak ty zvíťazíš. To je to zlato prečistené v ohni. Že teba toto všetko nemá s tebou urobiť to, že ty ideš dolu vodou spolu so svetom, že ideš do tmy, že ideš do zlého, ale s tebou to má urobiť to, že si krajších pánov, že si silnejších pánov, si veľčej sile pánov Ježiša Kristovi. Si spravodlivejší, si svetejší, si dokonalejší, Pán Ježiš Kristus. A to len preto, lebo sa ho držíš. Si v láske, dávaš si pozor, aby si nevychladol, skúmaš sa. Ako som to povedal aj minule, ak si pamätáte, viete, chodíš na tú STK, na tú emisnú, tu do tejto Biblie. Skúmaš sa, či tam je nejaká porucha, alebo nie je tam nejaká porucha. Či tam je nejaká chyba, alebo nie je tam nejaká chyba. Zvadia, alebo už neviem, kade čo možno. Skúmaš to svoje srdce. A tam od toho Matúša, od tej novej zmluvy a skúmaš to svoje srdce. Ak tam voľačo sa nájde, ak tam duch voľačo ti ukáže, to je ako ten počítač, viete, ktorý tam, keď ide človek, ten vodič na tú STK emisná, tak počítač tam vyhodí, takáto je chyba a teda treba to vlastne akoby opraviť alebo dať do poriadku. Takisto je tam duch svätý, to nie je počítač, to je duch svätý, viete, a on ti ukáže tú chybu, ale teraz čo ty urobíš? Vyznáš to, prídeš tam, kde je on, pre ten trón milosti, ako je napísané samozrejme, že aj v žalmoch, aj tam to je napísané, pre ten trón milosti, že tam príde, on ťa občerství, on ti dá svoje srdce, on ti dá tú svoju lásku, alebo teda to neháč. A ty akoby sa tak chystáš, pripravuješ, ale nie na záchranu od Boha, že on príde a vezme si ťa tam, kde je on, ale sa chystá na to odsúdenie. Pretože čím máš naplnené srdce, alebo čím si preplnený, čo ty všetko máš, aké srdce máš, tak potom aj tak bude vyzerať ten tvoj výsledok, alebo to, kam pôjdeš. Preto je dobré, keď to nie je jedno, že čo bude s tebou potom, alebo dokonca aj teda na tomto svete, keď si byť prekliatý, tak je dobré činiť pokánie. Zmeniť myslenie, zmeniť svoju hlavu. Je jedno, aký si, úplne je to jedno. Ale ten duch, aj tu nám hovorené, že kto má uši, nech počuť, čo duch hovorí zborom.
To znamená, že aj mne, každému to hovorí duch, že ty voľačo zmen, ty voľačo rob, usiluj sa, aby som ja býval v tebe. Otvor mi tie dvere, aby som mohol vojsť, aby som tam bol ja s tebou. Lebo tam, kde som ja, tam je víťazstvo, tam, kde som ja, je sloboda, tam, kde som ja, je pokoj. Tam, kde som ja, tam je láska. A láska robí to, že ona vyháňa strach. Láska ona robí to, že ty sa nezlakneš diabla, alebo teda sa nezlakneš sveta. Nezlakneš sa to, keď ti telo povie, keď máš tie posty, že najem sa, alebo zomrieš. Ty sa toho nezlakneš, pretože máš v sebe lásku. Láska ona všetko znesie, ona je taká. Ona je vytrvalá, ona vie víťaziť, tá láska. Preto Ježiš tam dal živý príklad tomu, že takto sa víťazí. Ježiš neprehral a ukázal nám to preto, a preto bol aj v tom tele, pretože aj ty dokážeš neprehrať. Len ide o celý čas, ide o to tvoje srdce, o to tvoje myslenie, ide, že uveríš tomu. Uveríš tomu, že ja naozaj mi Ježiš dal to právo a tú moc, že ja už nemám prehrať, alebo že ja neprehrám. Verím tomu naozaj celým srdcom. A potom Ježiš ti môže povedať, že ako veríš, nech sa ti stane podľa tvojej viery. Keď ty veríš, že môj život bol takýto, tak nech sa ti stane podľa tvojej viery. Ale keď ty neveríš, tak tvoj život bude taký, ako ty veríš, že bude. A ja vám to preto len hovorím, pretože ja by som na to neopovažil sa povedať, ale vidím, že aký som bol ja nadávač, ako som si ja nedal od nikoho skákať po hlave. Volá to mi niečo povedal a ja som vedel hneď ukázať to, že aký som ja múdry, ako ja viem hovoriť, ako sa viem brániť, ako ja viem, ja neviem, kde niečo možné robiť. Viete, ja som sa vedel hneď zastať, alebo neviem, čo mám povedať, obrániť. A ja som to všetkým dal na javo, tak telesne, viete. Ale potom prišiel Pán Ježiš, prišli nejaké situácie, nejaké časy, kedy ma vyučil, že ty to takto nemôžeš robiť. Raz keď si moje dieťa, raz keď hovoríš, že som tvoj záchranca, raz keď vo mňa veríš a že si kresťanom a chodíš do zhromaždenia, tam medzi tých bratov, medzi tie sestry, keď tam ideš, tak ty nemôžeš robiť hanbu ani mne, ani tej cirkvi. Nemôžeš robiť hanbu ani môjmu menu, ani tej cirkvi, ani jej menu. Pretože tej cirkve to je nevesta. A ty nevestu si musíš vážiť. Ty neveste musíš robiť česť. A nie ju potupovať, nie ju ponižovať, nie robiť jej niečo, kde iný povie, čo je, toto je čo za nevestu, aká je škaredá, alebo nie kadiaka. Ale nie, oni majú pozerať sa s tým, že aká je krásna tá nevesta, keď ty si takýto, keď ty takýto si takto sa chováš, tak sa správa, tak to ma znášaš. A chvála Bohu. A potom povedia, aj tá cirkev určite nemôže byť zlá. Aj tá cirkev určite nemôže byť taká, škaredá alebo nemaká. Musí byť takáto, lebo ty si takýto. Ja vám to preto hovorím, ja ešte raz opakujem, neopovažil by som sa povedať niečo, čo by Boh neotestoval mňa. Ale mňa takto Boh testoval. Kým som bol taký, tak mi to nikto nepovedal, že tá cirkev je takáto. Všetci hovorili, taká. Ale ako nále potom prišli tie časy, Pánové, viete, tie jeho časy, tie jeho dni, ten jeho život, keď bol už vo mne, viete, tak potom hneď začali ľudia vzdávať Bohu chválu, že aký je ten Boh dobrý, aký je mocný, akú, čo on robí pre mňa, ako ma zmenil a aká tá cirkev musí byť, keď toto, ako ťa vedú, ako ťa vychová, ako sa učia, viete, a keď nejaké ešte iné veci hovorili, viete. A ja už som potom mal možnosť im viacej hovoriť o Ježišovi Kristovi, viete. A už potom bolo na nich, či oni prídu, či neprídu. Či budú viacej milovať chválu sveta, alebo neviem koho, alebo viete, lebo niektorí ľudia preto neprídu, lebo sa hambia. Viete, viacej milujú takú ľudskú slávu, ako slávu, aby ich Boh chválil. Viete, aj takí sú ľudia, aspoň čo som ja vlastne spoznal. A ja vám to preto hovorím, že treba viacej žiť podľa Boha. Čím viacej žijeme podľa Boha, tým viacej oslavený nebeský Otec a oni uvidia, ale ja verím tomu, že budú také časy, keď oni uvidia, že tá ich sláva je na nič, že ona raz je, raz není, raz chvíľku je a potom padá, oni to spoznajú, im to tak bude dané od Boha, čo proste im to Boh otvorí, viete, a uvidia to, že táto sláva od Neho je lepšia, je kvalitnejšia, je hodnotnejšia, viete, že je to proste väčšie ako to, čo majú oni. A oni to potrebujú vlastne spoznať na tebe a vlastne na mne. Viete, ja vám to hovorím preto, pretože, viete, cirkev, Pán Ježiš hovorí, že to sú údy. Viete, a tie údy nie sú 1, 2, 3, tam sú ich viacej, ako aj teraz nás je viacej, nie je 1, 2, 3, 4 údy, ale celá tá skupina, celé to telo musí sa podeliť vlastne Bohu, rozmýšľať tak ako Boh. Ale tá podrobica v tom, že Pane, áno, ja takto budem robiť, preto asi Boh ty oslavený, viete. Aby teba uvideli cez mňa. Viete, to musí celé urobiť, celé to telo. A keby to bolo, keby ja by som
teda ruka by bola čo chcela, a viete, a Boh by chcela čo iné. Ruka by robila toto, a Boh by robila toto. Viete, tak by povedal, že to je čo, to je chore, to je bláznostvo. Viete, preto sú ľudia niekedy aj chorí, že naozaj majú nejaké ťažké choroby, a väčšina prípadov je taká, že preto to, pretože majú také myslenie, že ja aj takto môžem robiť, aj takto môžem robiť, viete, aj svoje dieťa preklínať, aj ho mať rád, viete. A potom sa čudujú, že tie deti majú nejaké choroby, alebo že sa stane volať čo tým deťom. Teraz naposledy, čo mi povedal taký jeden taký muž, keď sa s ním rozprával, tak z jeho rodiny, tak je také dieťa vlastne chore, viete. A ako môže byť ten Boh, keď to dieťa je také a také a také. A rozprávali sa tam s ďalšími mužmi, viete, ten človek, a potom sa spýtal, aký je môj názor, a ja hovorím, že a tento, pretože on mal brata a ten brat mal toto dieťa. A ja mu hovorím ešte, a nepreklínaj náhodou ty ten muž alebo tá žena, rodičia toho dieťa, to nepreklínali, čo sa týkalo tej choroby toho dieťaťa? Že áno, že zvyknú, že niekedy mu také povedal, že to iba niekedy, že o ňom majú radi. Viete, že mu všetko kúpujú a kade čo možno. A hovorím, vidíš, tak to slovo teraz, tá autorita, alebo to, čím oni boli, tak toto oni preniesli vlastne na toho človeka, na to dieťa, teraz preto je chore, viete. A už potom nepovedali mi nič. Viete. A ten, ktorý počul, ten muž, ktorý sa s nimi rozprával, viete, to bol Slovák, viete, tak on potom povedal, že dobre si im povedal. Viete. On to uznal, nie ten tá moja vrstva, alebo ako som mal povedať ináč, ten z toho môjho, viete, z národu, ale ten Slovák, ktorý to počúval, viete, ktorý teraz si robí školu, nie za čo sa to chce vyučiť, má vyše 40, neviem koľko rokov a vlastne sa učí maturitu vlastne robí, také bolo, čo má. A ten povedal vlastne, že dobre som vlastne povedal, viete. Takže on to porozumel, viete, lebo keby neporozumel, nepovedal, že dobre som povedal, že mám pravdu, ale on bola čo ukázal, čo podľa toho, čo aj oni hovorili, a povedal vlastne, že mám pravdu, že dobre som im povedal, viete. A ja vám to vlastne preto hovorím, pretože ten človek, keď som ho odviezol domov, viete, tak on povedal, že prosím ťa, že modli si. A nie, že len ty, všetci nech sa modlia tam, že kde sa ako keby že modlia. Všetci nech sa z vás vlastne modlia. Viete, tak tomu, ktorý najprv tedy si pamätám, ako nadával, tam, na toto, viete, tak to povedal všetci, nie len ja, viete, nie iba mňa videl, ale všetkých tam videl, viete. A ja vám preto vlastne hovorím, že keď je jeden úd, tam musia byť všetké tie údy vlastne poslušnosti Ježiša Krista, alebo teda robiť podľa Boha, podľa Ježiša Krista. A to len nie kvôli mne, nie ty sám kvôli sebe, ale kvôli Boha, kvôli bohoslavení. Pán Ježiš tiež všetko možné robil preto, aj bol bohoslavený. Či keď kremil tam tých ľudí chlebami, to nerobil kvôli sebe, viete, to robil kvôli Otcovi, pretože Otcovo prikázanie bolo, aby mali večný život, aby oni uverili Ježiša Krista. Viete, a s tými chlebami ukázal svoju priazeň, svoju dobrotu im vlastne ukázal. A aj napísané máme v Biblii, že dobrota Božia sa má viesť ku pokániu. To znamená zmene myslenia. Takisto aj tie zástupy, ktoré tam išli sa najesť od toho chleba, alebo tej ryby, alebo potrebovali uzdravenie nejaké. Oni potrebovali hlavne zmeniť svoju myseľ. Potrebovali zmenu tu na hlave, aby mohli byť potom nejaký podľa Boha, alebo teda aj boli v poriadku ten ich život. Aj tvoj život bude v poriadku. Pretože Ježiš ťa vykúpil, on ťa vytrhol z niečoho, tvoj život je v poriadku, keď si Ježišovi Kristovi. Ale záleží na to, že ako sa usiluješ ty, aby ten život bol v poriadku, aby bol zdravý ten život, aby čo ty robíš preto, ako, čo si ochotný vlastne robiť preto, aby bol ten život v poriadku. Alebo ak je, aj bol ešte viacej v poriadku. Lebo vieš, že nikdy nie je dobroty dosť. Ty, keď si okúsil tú dobrotu Božiu, ty už si stále, ty si plne hladný a smedný, pretože to je jeho spravodlivosť. To je to, čo je správne. Nie podľa teba, ale podľa Boha. A ty to chceš, ty chceš podľa Neho, aby všetko bolo v tvojom a mojom živote. Ja aj keď sa modlím, ja vždy, keď sa modlím a neviem za čo všetko, viete, tak ja sa vždy modlím, Oče, nie moja vôľa sa stane, ale urob to tak, ako ty chceš. Ako ty to vidíš, tak ty to urob podľa seba. Ja verím, že keď ty čo urobíš, tak to bude pre mňa to najlepšie. To pre mňa bude to najlepšie, čo mi ty dáš, viete. A ja vám to len preto hovorím, pretože ty, a teda aj ja, tak my vlastne berieme Boha ako otca. Ako niekoho, ktorý je náš otec, ktorý, on je naša autorita, alebo teda on je naša hlava, viete. A my všetko, čo on hovorí, my sa vám povedal, áno, otcko. Presne tak, ako si povedal, máš pravdu. Ale to prečo povieš, že máš pravdu? Prečo povieš, že máš pravdu? Pretože ty nič iné nevieš. Ty si robil to pokáň, si zmenil to zmýšľanie, stal sa chudobným duchom,
Stáš sa dieťatkom, si prázdny, nemáš nič a príjmaš len od Neho vedomosti, múdrosť, kľúčov, ktorú má On. A tá Jeho múdrosť, viete, aká je prvorada? Prvorada, ako aj listy Jakubu je napísané, že tá múdrosť začína s tým, že prvorada je čistotná. Viete? A tak On dela takúto múdrosť, znamená, On chce najprv očistiť tvoje srdce. A napísané potom je aj balo sa čistého srdca, lebo oni budú vidieť vlastne Boha. A to, čo očistí tvoje srdce, to je tvoje slovo. To je to slovo, ktoré ono očistí, ono ťa oddelí od nepokojov, od nenávisti, ono ťa chce oddeliť, má tú túžbu, ten úmysel, to slovo ťa vlastne zbaviť zlého, ťa má vlastne to slovo, zbaviť ťa zlého, oddeliť ťa od zlého. Preto aj Pánica modlí, Oče, zachovaj od zlého, viete. A modlí sa, neprosím ťa, Oče, tak když hovorí, neprosím ťa, aby si ich vzal do sveta, ale že by si ich zachoval od zlého, viete. Takže Pán Ježiš sa tu sám modlil, že zachovať od zlého, oddelenie, aby sme boli od zlého, viete. A veľakrát mi to zlé, ako by si chceme zanechať a potom sa čudujeme, preto to pravdy, preto to sme zrešili, preto to sme toto urobili, preto to sme možno nadali, urobili toto. Preto to. Ale to vôbec nie je preto, to je len preto, lebo Ježiš na hlavu, čo hovoril a my nechceme byť zachovaní od zlého. Ježiš tak hovorí, že Oče, že zachovaj od zlého. To znamená aj od tohto, aj od tých nadávok, aj od tohto. Zachovaj od zlého. A teraz na tebe a na mne teda veríš tomu celým srdcom, tak ako veríš, nech sa ti stane. A už to, keď sa ti tak stane, to bude pre teba zázrak, to bude pre teba uzdravenie, to bude pre teba všetky. Ty nebudeš potrebovať to, Pane, otvor more predo mnou, alebo otvor jazero, my tu nemajú more, tak jazero otvor predo mnou, alebo neviem čo. Ty to nebudeš potrebovať, pretože ty budeš vedieť to, že Boh je, že Boh existuje, že Boh je skutočný, že Boh je živý, ale ešte čo budeš vedieť to, že Boh je láska. A ty, keď zostávaš láske, zostávaš Bohu. A Boh je s tebou. Ty vieš, že už nemôžeš toto robiť, to sa ti nedá. Ja keď som mal som také časy, to bolo tak dávnejšie, keď som tak veľmi som chcel taký tlak prišiel na mňa, si to pamätám, viete, taký tlak prišiel na mňa a ja som chcel veľmi som chcel robiť podľa seba. Viete, ja som tak pripravil, som sa tak obliekol, že ja idem robiť podľa seba, tak zle, viete. A že tomu človekovi, ktorý mi tak ublížil, že mu idem volať čo vynádať, viete, že ja, tak zo seba. A tak som sa pripravil, obliekol, viete. Tak som sa tak pripravil, obliekol som sa vlastne na to, že idem za tým človekom akoby vynádať a ani sa to nedá. Viete, nakoniec som urobil, tak som išiel do komórky s plačom, som tam plakal ako malé dieťa, soplil, že Pane, zmiluj sa, o aké zlo som teraz chcel ísť urobiť, zmiluj sa, o aký pach som zlý tam donášal, zmiluj sa, očistím ma, všetko, zober to do mňa, Pane. A potom prišla taká radosť vlastne nám. A odtedy vlastne už nechcem vlastne, nikdy vlastne sa hnieva. Aj keď vám to mi ublíži, tak Pane, oprosím ťa, už nechcem tak smrť, ako som tedy začal smrť. Vtedy, ja chcem tvoju voľmi prinášať. Ja chcem byť tej láske, nie preto, aby som sa ľúbil človekovi, ale tebe sa ľúbil, aby som mohol mať ten život. Aby som sa s týmto tvojim životom mohol chváliť. Aby mi to nemohol nikto zobrať. Aby videli to, že ty si Boh, ty si slávny a to, že ty si víťaz, ty si král, ty si večný Boh. Ty si ten, ktorý keď voľadok do teba vôjde, tak ty ho nenecháš, aby bol zahambený. Ty nenecháš, aby ten človek bol ten, ktorý ho povedia, aký človek, aký kresťan, čo toto robí, toto robí. Viete, ale ty ho osláviš, ty ho pozvineš, ty ukážeš na ňo, že to je tvoj syn, tvoja dcera, alebo proste tvoje, že to patrí tebe. Pretože my patríme jemu, my sme jeho dedictvo, alebo ako som mal ešte povedať ináč. My sme to, čo patrí Bohu, my nie sme už viacej svoji, viete, že patríme sebe. Niektorí si to možno myslia, že ja si žijem takto, to je moja vec, ako však. Čo mi urobí ten Boh, viete, niekto, možno majú také myslenie, že nech si žijem takto, ako chcem, ale nikto nepatrí sám sebe. Každý človek na tomto svete patrí buď diablovi, alebo teda Bohu. A záleží teda na tebe a na mne, či teda chceš mať to právo, to, že ty si ustanovený a teda to máš moc, schopnosť robiť dobre, robiť podľa Boha, robiť to, čo sa Bohu ľúbi. Alebo teda nebudeš to robiť, ale bude ťa čakať odplata nie dobrá, ale iná, taká, že Boh Pán povie, neznám ťa. Odíď odo mňa, páchateľ nepravosti. A to, čo slovo znamená, že robíš niečo, čo sa Bohu neľúbi. Robíš niečo, čo bolo proti láske. Nebolo to v jedno, že si to nerobil nerobil si to s tým, že Ježiš toto ťa naučil. Že ťa On toto naučil. Urobil si to s tým, že tak akoby od seba. Že ako stojí, ty myslíš. Že dobre je vyháňať démonov. Dobre je prorokovať. Dobre je, aby si dal svoje telo v sebe upálený. Alebo niekaj, čo možno. Ale lásku, keď nemáš, to je najhoršie. Toto všetko môžeš mať, ale bez lásky aj tak to nie je nič. Ale keď máš lásku,
To znamená, že si Bohu. A toto všetko, to je, to pre teba nebude ani cenné, lebo to vieš, to nie je nič cenné. To je niečo, čo majú, čo im všetky, čo sa aj stane, či to tu je zázrak, či to je uzdravenie, proroctva, keď je čo možné, to je preto, aby sa vzdeláva človek. Alebo aby to priviedol k Bohu, aby to priviedol tej pravdy a pravda by vyslobodila. Najväčšie, čo je, aj Pavol toho 13. kapitole Korinťanom, som môžete prečítať, že najväčšie, čo je, tak to nie je nič iné, ale láska je to najväčšie. Láska nie je taká telesná, viete, pretože telesná láska je kadiaka, dočasná, obmedzená a čas taký, že keď to sa na teba oborí, tak potom sa ukáže, že ako som miloval ja, alebo teda ty. Ale láska Božia, ona vždycky je láska, láska. V každom čase, či je pekne, či je škaredie, či na teba niekto útočí, či ťa hryzú, škodu, stále je tá láska tam. Stále tam vlastne tá láska je mocná, ona je stále tam účinná, ona žije tá láska stále v tebe. Keď si tej Božej láske, keď si tej láske zostávaš, stále tá láska je tam. A tá láska, to, tá Božia, je taká, že nielen ty ju máš, ale tá láska dokonca ešte aj iných chce oživiť. Aj iným chce ukázať niečo, aby aj oni uvideli, že žijú zlo, že oni žijú pokazenom, že majú pokazený život, že žijú zlo proste. A že majú činiť pokánie, majú zmeniť svoje myslenie, majú vyznať tie svoje hriechy. A majú si prosiť od Boha múdrosť a Boh dá im múdrosť. Ale ponajprv Boh, čo chce urobiť, on dáva tú múdrosť, ale ľudia veľakrát zabúdajú, že on im nedá múdrosť takú, že len hocijakú. On im prvádi dáva múdrosť, ako Jakub hovorí, tej 3. kapitole 17. verši sa mi zdá, že ponajprv čistotnú. Viete, že múdrosť hora je ponajprv čistotná, pokojná, privetivá a tak ďalej a tak ďalej. Takže on prvádi chce očistiť tvoje srdce, pretože bez čistoty sa nebudeš múdry. A potom on ti pridáva tie ďalšie a ďalšie veci. Tak, uvažte ma porozumieť. Amen. Ti nebeský Oče, ty si dobrý, ty si dokonalý, ty si svätý, Pane. A ty ťa prosím, aby si nás viacej pritiahol svojim duchom, Pane. Do tvojho slova, do tvojho učenia, Oče. Nikoho, nič nechceme iné, len tvoje slovo. A to nám daj, Pane Ježišu, spoznať tú, to bohatstvo tvojho slova, Oče. Tú lásku, Pane. Daj nám poznať, Pane, tú tvoju moc. O to, aký si ty veľký, Pane, a aké veľké veci môžeš robiť v našom živote. Buď na milostivý, Oče. Ukáž nám svoju milosť, Pane, ešte viac. Sme videli, Pane, to, aký sme my a akým si ty, Oče. Prosíme ťa, viac nás priblíž tvojmu slovu. Nauč nás svojim ustanoviam, tvojim prikázaniam. Nauč, vycvič naše srdce, Oče. Rozšír ho, Pane. A nauč ho nasýť ho, Pane, svojou spravodlivosťou. Svojím slovom, Oče. Buď na milostivý. Veľmi to potrebujeme, Pane. A hladní smedli sme po tomto, Oče. A ťa prosím, aby si nás nasýtil tvojou volou. Zachovaj nás od zlého, Oče. A ukáž svoju moc v našom živote. Ja ti dávam do tvojich rúk každého brata, každú sestru. Prosím ťa, zachovaj nás od zlého. Posvedň nás v pravde. Tvoje slovo je pravda, Pane. Pravda nás vyslobodí. Tak ťa prosím, Oče, aby si vystrel svoju ruku nad nami, Pane. Aby sa diali tvoje divy, tvoje zázraky, Pane. Aby naozaj bol ten náš život svetlom a solou. Aby bol nás svedectvom všetkým, že ty si svätý a že ty si slávny. A že patríme tebe v tvojich rukách. Ťa prosím, milosť tvoje s nami, otrezaš na veky. Skrze Pána Ježiša. Amen. Amen.